Pracovníci slovenského priemyslu kameňa sa zaradili medzi tie podniky, ktoré si už svoje tohtoročné výrobné úlohy splnili. Umožnilo im to rovnomerné plnenie plánu počas celého roka a veľká iniciatíva pracujúcich zameraná k 30. výročiu víťazného februára a 61. výročiu Veľkej októbrovej socialistickej revolúcie. O tom, že svoju prácu chcú ešte zlepšiť a zdokonaľovať, najmä v oblasti riadenia a efektívnosti, sme sa presvedčili v novovybudovanom výpočtovom stredisku, ktoré je v poradí druhé v rámci československého kamenárskeho priemyslu. Naše výpočtové stredisko bolo uvedené do prevádzky v septembri toho roku. Bolo zriadené v rámci koncepcie zavádzania výpočtovej techniky našej výrobno-hospodárskej jednotky Československý kameňopriemysel. Úzko spolupracujeme s prvým výpočtovým strediskom Štrkopiesky Olomouc a pre lepšie využitie kapacity strojového času budeme spracovať agendy aj pre naše sesterské podniky Západoslovenské kameno Štrkopiesky Bratislava a Východoslovenské kameno Štrkopiesky Spišská Nová Ves. Pri zavádzaní výpočtovej techniky sledujeme hlavne v prvej etape odbúranie mechanickej duševnej práce pri evidencii a výkazníctve. V ďalšej etape chceme zaviesť nové riadiace prvky v príprave výroby a technológie vo vlastnej výrobe, investičné výstavby, doprave a tak ďalej. Slovenský priemysel kameňa svojím celoročným objemom výroby vyše 186 miliónov korún sa chce úspešne vyrovnať so súčasnými i budúcimi úlohami. K tomu má v nemalej miere prispieť aj novozriadené stredisko s modernou výpočtovou technikou.